Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Robomisia Slovensky. V tejto sérii sa venujeme blokovému programovaniu. V časti úplné rozhodovanie nás čaká level menom Trojité kroky. Už sám názov levelu nám chce niečo povedať, že sa musíme rozhodovať tak, aby sme po tom našom rozhodnutí urobili tri kroky tým istým smerom. Môžeme použiť ten náš klasický cyklus dokiaľ. Dokiaľ farba je rôzna od modrej. A teraz ak inak. Ak bude farba čierna, tak budeme letieť o tri kroky smerom doľava. Takže ak farba sa rovná čierna, leť 3 kroky doľava. Použijeme opakuj, tým ušetríme jeden blok v porovnaní s tým, keby sme dali vľavo, vľavo, vľavo. No a inak, ak bude farba žltá, tak letíme o 3 kroky doprava. Opäť použijeme opakuj, aby sme ušetrili jeden blok. Takže leť doprava. Môžeme si to vyskúšať. Teraz zmeníme smer, pretože sme boli na žltej farbe a sme v cieli. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.